ja si vyprstím nohy asi. Aj pupočnú šnúru si. Tak si chceš vyprstiť pupočnú šnúru do piče. Vážený zákazník, prijali sme od vás platbu o výške 54 € na 27,12. Ďakujeme, Orange. Nemáte za čo. Nemáte za čo. Oral B. Ale ja chcem anál. Chceme ísť von akože, alebo kedy? No, my ideme o pol hodinu s Matúšom. Ja už som ready. Dobre. Čakám na neho. Kamo. No dobre. Asi nie sme mŕtve za to. Počkaj, halásik. Nie, keď nás zase vyhrávajú. Prešiel som to! Yes! Yes! Special Auditory Breaker. Toto je tak nádherný level. Ja mu dám asi 10 z 10 fun rate. Nerobím si piču. Žiadne zlé stavy som pri ňom nemal, ani som negrc. Ale dobre, preháňam. 1793.